Takže všetkých opäť pozdravujem, koniec 21. dňa, takže tretí týždeň je za nami. Ako som včera vravel, dneska mal byť veľmi vlhký a horúci deň, čo sa aj naplnilo, takže vlastne dneska to bolo pre veľa ľudí skôr o prežití ako o naháňaní sa za nejakými výkonmi, pretože naozaj od rana bola vysoká vlhkosť a okolo obeda k tomu ešte pribudla vysoká teplota, takže bolo to naozaj náročné, že po tých, už máme za sebou myslím, že 2 alebo 3 dni také horúce. A tento bol ešte sneh najnáročnejší, najhorúcejší. Takže vlastne všetky síly, ktoré sme pomínali predchádzajúce dni, už teraz chýbali a jednoducho každý sa už snažil to nejakým spôsobom prežiť tento deň. Samozrejme, niektorí to zvládajú lepšie, niektorí horšie, každý má proste nejaké predpoklady na takéto počasie. No, v Zlatým klincom programu bolo od 3:12, keď sa spustil taký typický newyorský lejak, kde behom niekoľkých sekúnd sa na vás vylieje tisícky litrov vody a proste ste behom 10 sekúnd do nitky mokrý, všetko je zaplavené a tak, takže posledné dve kolečka už som bežal iba v takomto lejaku a už kým som ešte sa dostal na bicykli späť tuto, kde spím, tak všetko do nitky mokré, tak preto som aj teraz suchý, pretože som sa musel prezliecť. Ešte teraz aj stále vonku prší, takže zajtra by sa malo trošku zlepšiť, teplota by mala klesnúť, dneska bolo tak 36 stupňov, zajtra by to malo klesnúť na 31 a tiež pravdepodobnosť, že by mohlo aj sprchnúť, takže ale tiež ešte to bude taký horúcejší deň, ale potom od pondelka už by sa malo trošku odchladiť, už by mala istá teplota pod 30 stupňov, takže konečne si aspoň z tohto ohľadu vydýchneme, hej, pretože to počasie je jedným z veľkých faktorov celého závodu, že akým spôsobom sa vydarí, koľko je tých horúcich dní a zohráva to obrovskú úlohu v tom, ako sa ľudia cítia, ako dokážu, koľko dokážu potom nabehať. No, Grahák dneska išiel úplne v pohode, neviem koľko spravil, ale bežal až teraz do konca, takže som ho tam videl, keď som odchádzal, tiež úplne zmoknutý. A Sarvagata, tiež sa mi zdal dneska, že ráno bol za mňou, mal nejaký otlak na chodidle, takže som sa asi trošku trápil, ale niekedy kráčal, niekedy behal, proste išiel proste cez to a není moc čo s tým robiť, proste prepichnete to a jednoducho bolí to, ale musíte ísť ďalej, s tým sa nedá nič robiť. Ja som mal, keď to zoberiem, tak celkom dobrý deň, mal som nakoniec 118 kôl, do obeda to bolo totálne všetko mokré, pretože bola strašná vlhkosť, po obede sa začalo ešte oteplovať, takže už to bolo o tom len to nejakým spôsobom dotiahnuť do toho večera, našťastie okolo ešte pretretil sa, trošku zatiahlo, takže ale stále ten vzduch bol veľmi vlhký a veľmi horúci, takže v podstate stále bolo takých 34-35 stupňov, takže stále to bolo náročné. A večer už proste človek to už iba chce nejakým spôsobom dotiahnuť do konca tie posledné hodiny a by to mal za sebou. A Puškár, myslím, že rovnako ako posledné dni, tiež občas kráčal, mal problémy s tým žalúdkom pred pár dňami, takže tam sa asi trošku vytrápil. No, Atmavír, ako sa dal predpokladať, dneska povedal, že mal najťažší deň na závode jednoznačne, v podstate od rana. Len to bol z jeho pohľadu len o prežití, že jednoducho kráčal a snažil sa ten deň nejakým spôsobom prežiť. Nakoniec spravil 78 kôl, nie je to o tom, koľko spravil, ale jednoducho len, aby mal ten deň za sebou, pretože tá teplota bola príliš vysoká na to, aby dokázal normálnym spôsobom fungovať. Vasu dneska išiel tiež tak, že išiel takým tým svojím tempom, ale on veľa prestavek si teraz dával, asi má stále ešte problémy s tým otlakom a s tým šínom, takže sa trápi. Stutišil išiel výborne ako posledné dni, tiež teplota na ňu nejaký nehrala rolu. Arpan, včera sa ostal prvýkrát na 110 kôl, ako mal ten šín, dneska išiel tiež, podľa mňa to celkom dobre rovnako, on chodil väčšinou do konca, aj teraz tam ešte bol, takže tiež asi spraviť dosť tých kôl, aj keď není taký rýchly, ale stále už takým tým svojím pomalým štýlom, hlavne keď stále na trati dokáže spraviť veľa kôl. Pradýp, dneska viacej kráčov sa mi zdalo, že asi tá teplota tiež na neho doláhla nejakým spôsobom. Čo sa týka Bládeva, tak
išiel tým svojim takým tým svojím spôsobom, ako ide posledný. Nakoniec mám myslím, že 94 kôl, ak sa nemýlim, hej. Keď sa dobre dohovali, aké bolo počasie, tak to je celkom dobré. No a Alan Dlahari po včerajšom fantastickom výkone, keď spravil 70 mil, dneska povedal, už ráno povedal, že to je iba o prežití. Ja, on sa v podstate večer dehydroval, nedal si pozor na to, ako pije, aj keď bolo strašne teplo, tak už dneska ráno proste bol úplne hotový, bolo to vidno, že na neho všetko doľahlo to, čo nabehal včera a aj to, tá dehydratácia a tá teplota sa odrazila na tom, ako sa cítil a v podstate celý deň kráčal, veľa prestávek si musel dávať a nakoniec spravil, myslím, že 72 kôl, ako vravil. Takže toto máme teraz tretí týždeň za sebou. Teraz vlastne už máme za sebou ani neviem koľko. Grahák má za sebou v podstate nejakých 1400, 1000, už sa blíži k 1500, Milan blíži sa k polovičke. Takže teraz to začne byť naozaj zaujímavé. Aspoň v mojom prípade väčšinou po tej polovičke začínam trošku spomalovať, to hlavne tým úbytkom hmotnosti. Doteraz som stratil asi 6 kg. Ale vzhľadom na to, že som začínal trošku ľahšie ako zvyčajne, tak teraz mám nejaký 88, čo je iba nejaké 2 kg nad tým, ako väčšinou končievam. Väčšinou končievam závod na 86 kg, takže už v podstate na ďalších 3000 km mám iba 2 kg na stratenie, čo uvidíme, ako sa to odrazí. Hej, takže väčšinou už potom z toho strata hmotnosti prichádza strata aj svalov a človek začína spomalovať a začína sa všetky, každý, to čo dokázal predtým oveľa ľahko nabehať, tak už každý ten kolo naviac je oveľa ťažšie a náročnejšie a z toho viacej energie, takže uvidíme, ako to bude, ale ten závod ešte stále pred nami ešte stále sú týždne a týždne, 4-5 týždňov, ktoré tu budeme tráviť, teraz bol 21. deň. To znamená, že za 31 dní, presne za mesiac, je oficiálny koniec závodu, ne? Takže ešte to budeme stále dlhšie, ako doteraz sme tu boli, takže ešte za mesiac stále sa bude bežať, ne? Takže posledne budú končiť za mesiac. Dobre, to je teda na deň všetko, ne? Uvidíme sa zajtra, držte palce, bude zase taký horúcejší deň, keď nie až takýto strašný ako dneska, ale nikdy neviete, keby to prešlo, tak to zase sa odrazí na otlakoch, aj takéto horúce dni sú o tom, že veľa ľudí dostane otlaky a potom sa s tým trápi. Takže zatiaľ sa majte, uvidíme sa zajtra.